Jo, takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa a sme tu znova a ideme hrať na Hypixelu jak sa to povie, Build Battle. Yes, už za chvíľku ideme do hry, takže v pohode. Ohodnoťte mi skin, či sa vám páči. Sme tu Backpack, Spring, Viking, Mailbox a Battle. Čo dáme? Backpack. Viking. Jak postavíme Vikinga? No, takže ideme sem. A Viking Minecraft. Tak. Čo mám postaviť? Skúsime toto urobiť. Dobre, takže zoberieme si Dark Oak. To neviem a niečo. Asi Deep Slate. Tak, vyhľadáme Deep Slate. Toto, OK. Teraz čo? Andesite. OK. Teraz tam ide Deep Slate a hento. Deep Slate. Toto asi. A. Toto. Sand aký. OK, takže toto. Jak to teraz pôjde, bude takto. Takto a takto. A teraz, dobre. Andesite. Dobre. Teraz asi sand. Sand. Jak to vypadá? Takto. Zobereme. Tak. Urobíme asi hlavu. OK. A hento je asi. Toto je andesite asi. Andesite. Asi. Počkať, toto by malo byť tu. A toto je asi diorit, andesite. Andesite to není. Je to diorit.
Tak. Ok, a už iba Iron Bary. Iron Bary. OK, to je v pohode. Neviem, a urobím ešte podlahu. Takto. Ok, to je v pohode podľa mňa. Toto. OK, ide sa hlasovať. Dal by som pup. Lebo podľa mňa tu budú ďalšie lode a budú aj lepšie. Čiže oči sa mi nepáčia, tá čapica je v pohode, ale ani ten meč, to by som dal také meh tiež. Táto loď sa mi nepáči, hlavne tá vlajka, a jak je takto, jak vo Včku, to dávam pup. Toto, neviem čo to je, tak dávam pup, lebo ani neviem čo to je. Keby ste niekto vedeli čo toto je, tak to napíšte do komentáru. Toto mi nepripadá ako viking, ale pekná stavba, tak dávam OK. Toto je mega pekné, sa mi páči, tak to dávam good. To sa mi moc nepáči, to dávam pup. Yes, moje. Všetci dávate legendary. Toto sa mi nepáči. To dávam pup. Aj ten meč mohol byť trošku peknejší. Ani vlasy nemal. Toto sa mi nepáči. Ani tie oči. To dávam pup. Sice to je pekná stavba, ale není to viking, takže dávam super. Nedodržal vôbec tému. Toto tiež není viking, takže dávam super pup. A toto neviem čo je a není to viking, takže dávam pup. Lebo aspoň to je človek, nie jak auto. No toto je v pohode, to dám meh. Mohol si zmeniť biom. 6. miesto. V pohode. Ideme ešte jedno kolo. OK. Počkáme na hráčov. Už nás tu je 5 zo 16. 4. Tak ja si myslím, že toto by pre to video mohlo byť všetko. Tak čaute.